Vody je stále menej a menej a menej. Viete tie vtáky? Máme len polilinko vody. Je to všetko. Takto. A vidíte ten buldozer? Už je skoro hore. No, uvidíme. Ako tento strom býva voda v jazere. Keď je priehrada, teda keď je tá hráza hotová. Alebo dobrá. Tak tady to odtekala voda predtým. A už je to takto. Je to celkom rýchlo, len uvidíme, či to stihne sa do dažďov. Voda až sem, ako je tento strom. Občas prchne, ale žiadna sláva. Jazer vysychá, vysychá, vysychá. Ak nezačne skoro pršať, tak je tu naozaj vážny problém. Mhm.